Tieto priestory sú z pohľadu mesačných nákladov presne to, čo dnes podnikateľ hľadá. Nie sú to žiadne 1000-metrové sklady, ani 1000-metrové showroomy, ani 500-metrové kancelárie. Je to 470 metrov nájomná jednotka, v ktorej si vie podnikateľ zoptimalizovať, zflexibilniť celú tú logistiku, celé to prevádzkové nastavenie. Hľadáte miesto, ktoré posunie váš biznis? V Nitre, v Lužiankach nájdete projekt roka 2023, ocenený Slovenskou akadémiou Facility Managementu s unikátnym konceptom komerčného prenájmu 3 v 1 pod jednou strechou. Toto je unikát v rámci celého Slovenska, kedy klient môže mať v jednom nájomnom priestore, v jednej nájomnej jednotke 3 účely využitia pod jednou strechou, a to je časť priestoru môže využívať ako showroom, tým, že majú priestory pre sklenú fasádu. Časť môže využívať ako sklad a časť priestoru je využitá ako kanceláriu, ktorú prenajímateľ ponúka v 3 variantách. Sklad, showroom a kanceláriu si prispôsobíte podľa seba a mimochodom kanceláriu vám prenajímateľ postaví na jeho náklady. Existuje tu naozaj maximálna variabilita, maximálna flexibilita. Klient si môže vybrať nájomnú jednotku od tých 470 m². Benefitom je perfektná lokalita aj napojenie na diaľnicu R1, ktoré zjednodušuje logistiku. Lokalita je jedna z najdynamickejšie sa rozvíjajúcich v rámci mestskej časti alebo časti Nitry, a to je Lužianky. Svoje podnikanie môžete optimalizovať aj vďaka nižším nákladom na energie. Klient presne vie v každom okamihu, koľko nákladov spotreboval, a tie náklady sú tu dlhodobo pod kontrolou tým, že tento projekt využíva technológie tepelných čerpadiel na vykurovanie aj chladenie. Strechy tohto projektu sú vodozádržné, to znamená, že to má veľmi pozitívny efekt nielen v zimných, ale aj v letných mesiacoch. Starostlivosť o areál zabezpečuje profesionálny property management. Vy aj vaši zákazníci tu vždy zaparkujete. Sú tu tiež elektronabíjacie stanice, stojany na bicykle a oddychové zóny. Sídliť na takejto adrese dáva tomu nájomcovi určitú prestíž a určitý taký vyšší status. Znížte svoje náklady a vymente staré priestory za moderné v projekte roka 2023 na atraktívnej adrese, kde sa budú radi vracať aj vaši zákazníci. Ak hľadáte nové nájomné priestory v meste Nitra a chcete mať priestory, ktoré boli ocenené projektom roka 2023, tak si u nás rezervujte obhliadku a o všetko ostatné sa už postaráme.